Dobrý den, vážení diváci a posluchači, já vás tu zdravím u dalšího dílu našeho B2B podcastu. Dnes tu se mnou sedí zástupce z TD Synex, pan Roman Slobodník. Dobrý den. Dobrý den. Romane, můžu vás poprosit, jestli byste se nám mohl představit pro naše diváky? Určite. Ja teda zdravím všetkých divákov. Moje meno je Roman Slobodník. Ako ste už naznačili, pracujem v spoločnosti TD Synex. No a mojou primárnou úlohou je teda distribúcia Microsoft riešení, či už vo forme CRM, ERP. No ale dneska máme tu krásnu príležitosť sa porozprávať o Microsoft Copilote, ako ich AI riešení. Přesně tak, vy už jste nám představil naše dnešní téma. Moc děkuji za vaše představení a pojďme se pustit teda rovnou do toho. Kdybyste měl někomu představit, co to je vlastně Copilot, Microsoft Copilot, jak byste začal? Veľa ľudí sa na to pozerá, ako že je to nový člen týmu, ktorý niekoho nahradí. Možno niekto sa trošku bojí toho, že to ohrozí jeho prácu, ale už ten názov hovorí, že to je ten Copilot, nespráva sa ako autopilot. Čiže predstavil by som ho ako toho svojho produktívneho pomocníka pre, môžeme povedať, kancelárskú prácu. No a samozrejme ten Copilot má nejaké svoje úrovne, kde môžeme teda povedať, že už možno vie nahradiť niektoré veci aj ako autopilot, ale to je ešte taká ďaleká budúcnosť. Co ty začátky? Jaké to vlastne bylo? No, tam je veľmi dôležité povedať, že to AI je vlastne proces, ktorý nevznikol v roku 2019, ani môžeme povedať, že v 2000 je to taký proces, ktorý už beží od 50. rokov minulého storočia a začal to nejakým tým machine learningom a zrovna u toho Microsoftu je taká možno vtipná spomienka. Neviem, či si pamätáte, na Microsofte bola vždycky taká sponka, volal sa Clippy. A on vždy tak vyskočil a akože je to ťažšie možno pre našu generáciu si na to spomenúť. Ja si teďkon s chvíľkou přemýšľala, ale pamatuju si. Hej, on vznikol v 97. Tak ja som ešte vtedy bol veľmi malý, takže je to taká spomienka. On už vtedy využíval machine learning, čiže napríklad, ak ste písali niečo vo Worde, tak vyskočil ten Clippy. Ahoj, vidím, že pracuješ vo Worde. No a už to akože nebolo úplne taký ten AI začiatok, ale využíval ten machine learning. A časom vlastne vznikol Microsoft Bing ako prehliadač, ten už využíval nejaký machine learning. No a v roku 2019 vlastne Microsoft kúpil polovicu spoločnosti ChatGPT, 49%, a získal ich jazykový model a ten vlastne naimplementoval do riešenia Copilot a aktuálne Copilot funguje vo viacerých riešeniach Microsoftu. A dôležité spomenúť, veľa ľudí to teda porovnáva s tou spoločnosťou OpenAI. V tých najnovších Copilotoch sa dá využiť aj ten najnovší jazykový model, tak si to tak pekne dorovnali. Takže to byl takový přirozený vývoj, řekněme. No ja by som povedal, že to je prirodzený vývoj a tie posledné 3 roky toho generatívneho AI znamenajú to, že vlastne to AI je bližšie k bežným ľuďom, ako som napríklad ja. Že v rámci toho machine learningu 0 jednotiek, toho nastavania, to nebolo pre mňa dostupné, ale v rámci generatívnej AI, ktorá aktuálne je teda ten buzzword všade, tak tam už je to teda celkovo jednoduchšie. Jsou nějaké zásadní rozdíly mezi Microsoft Copilot a ostatními AI asistenty? Ja vždycky hovorím, že to najdôležitejšie je tá bezpečnosť. Môžeme povedať, že nič zadarmo nie je zadarmo. A väčšina tých ostatných riešení sa potom trénuje na tých dátach. A vlastne vylepšujú sa tie jazykové modely. Samozrejme existujú platené verzie aj u iných riešení, ale keď to porovnáme cenovo, tak je to niekoľkonásobne inde. A vlastne ten Copilot funguje v tenante danej spoločnosti a teda vie využívať aj tie interné dáta tej spoločnosti. Čiže ak je pripojený na nejaký tenant, kde sú tie licencie a najmä tomu nejaký SharePoint s dátami, tak vie v rámci nich pracovať. A dôležitá je tá bezpečnosť. Microsoft sa v rámci Responsible AI zavezuje k nejakým 6 bodom, ktoré dodržiava. A vlastne všetky tie riešenia zároveň bežia na európskych datacentrách, čo je tiež veľmi dôležitá informácia. Hlavne v našom regióne sme takí háklivejší na tie dáta, by som povedal. Tak je to veľkou výhodou to, že vlastne bežia na európskych datacentrách, viete na ktorých, a zavezujú sa k nejakým bezpečnostiam. Jak jste zmínil těch 6 bodů, mohl byste nám je představit? Vždy mi ujdu, je tam jedna transparentnosť, governance,
Zároveň sa dajú auditovať tie modely, čiže vedia vlastne, každý vie, na akých dátach sú trénované. To je výrazný rozdiel oproti tým ostatným riešeniam. A takisto sa snažia držať nejaký rámec, netlačiť sa na ľavú ani na pravú stranu, byť niekde v strede, byť nezaujatý, čo u niektorých tých iných riešení vidíme někdy, že se jim to moc nedarí. Co se týče licencování, jak to vlastně je, když se firma rozhodne nasadit tady tu funkci? Vždy záleží aj v akej úrovni. Ja som to na začiatok tak spomenul, že zastávam aj ten CRM a ERP svet, že aj v tých vlastne svetoch funguje Copilot, ale keď sa bavíme o tom produktívnom, to licencovanie je vždy na daného človeka, ktorému pomôže v rámci produktivity na nejakej mesačnej báze. O tom sa dá sa to vlastne vždycky rozviesť. Potom existujú aj vlastne varianty, kde sa ten Copilot nedosadzuje danému užívateľovi, ale vytvorí sa pre celú spoločnosť agent. Je to tiež taká zaujímavá vec. Z toho licencovania som to presunul k tomu agentovi, ale tým chcem len povedať, že vlastne minulý rok sme sa bavili o tom, že je to doba promptov, tých zadaní, čo sa ho opýtam. A za rok sa to celé pretransformovalo do toho, že je to doba agentov. Čiže vieme vytvoriť rôznych agentov, ktorí vedia používať aj ľudia bez licencie a vtedy sa to zase licencuje trošku inak. Porovnávam riešenie Microsoft 365 Copilot a Copilot Studio. Takže pre tých produktívnejších ľudí, alebo ktorým by sme chceli nabústovať tú produktivitu, sa hovorí o M365, ktoré vedia pomôcť produktivitou v tom Office balíčku. Licencuje sa to za užívateľa. Jasné, děkuju. A asi se zeptám rovnou i na vaši osobní zkušenost, jak vy vlastně tady tu funkci využíváte. No ja som vlastne už z takých tých... No mám to dosť zaimplementované v svojom živote, by som povedal. Možno to je aj dobré, možno aj zlé. Aj na súkromnej úrovni, aj na tej pracovnej, ale keď sa bavíme o tej pracovnej, ja som nikdy nebol človek, ktorý bol moc kreatívny, čo sa týka nejakých článkov, prípadne tvorenia nejakých prezentácií. Väčšinou to bolo, sa tomu vraví white paper syndrome. Pokiaľ niečo není na papieri, tak sa mi ťažšie okolo toho pracuje. Jasne. Produktívne ma Copilot posunul úplne o 3-4 levely niekde inde. Ja na LinkedIn postujem články, pripravujem prezentácie, chodím ten Copilot školiť, kde dávam nejaký výstup. To by pre mňa možno pred 5 rokmi nebolo asi nepredstaviteľné, ale určite by ma to stálo strašne veľa mentálnej energie. A takisto vlastne nikdy som nebol dobrý v Exceli. Naozaj som sa v Exceli vôbec nevyznal. Aktuálne si viem spraviť veľmi peknú tabuľku, veľmi peknú analýzu čísel a tak ďalej. Čiže skôr by som povedal, že ma to posunulo tak produktívne dopredu. Ja som v takom tom licenčnom svete. Stále riešime licencie pre CRM, ERP. Vytváram si agentov, ktoré mi už pomáhajú mi riešiť dané problematiky. Takže naozaj nechcem povedať, že by si neviem predstaviť bez toho fungovať, ale fungoval by som určite menej kvalitne a pomalšie. A na tej osobnej rovine mám agenta, dokonca mi agent, Copiloti agent, volá sa Researcher, mi robil vlastne research o vás ako o Smarty, keď som sem dneska išiel, aby som vedel presne, na čo sa zameriavate, aké formy robíte podcastov. Takže pre mňa osobne je to už strašne zaimplementované a neviem si predstaviť nejako fungovať bez. Takže môžeme povedať, že už je to vlastne 2 roky, kde s tým AI fungujem. Nevidím zatiaľ veľké negatíva. Samozrejme je dôležité všetky tie dáta si overovať. Ano, to jsem se chtěla zeptat právě v jaké míře tomu důvěřujete, nebo jako jestli si hodně ověřujete data, nebo už třeba někdy víte, to že... je veľakrát jednou z tou výhod toho Copilotu, že on vlastne veľakrát, on už v tom základnom rozhraní si viete prekliknúť medzi web a work. Ako náhle som v tom work chate, tak viem, že on primárne sa sústredí na tie naše interné dáta. Čiže ak sa začnem pýtať na nejaký licensing Copilotu, tak on začne interne hľadať, či mám niekde PDF-ko, v ktorom sa o tom licensingu bavíme. Prípadne viem spraviť agenta, ktorého už zadefinujem. Môžeš čerpať z týchto dát. Takže v tých prípadoch si myslím, že to AI je 100%. A ako náhle robím už nejaký, povedzme, research na internete alebo prípadne sa pýtam na niečo, tak už v tom zadaní sa snažím špecificky zadať a povedz mi, skade si na to prišiel a snažím sa to aspoň prekliknúť, hej, určite aspoň si to dočítať a zase neodporúčam asi robiť
nejaký research o nejakých chorobách a tak ďalej. Tam sa už teraz o tom tak nejak poslednú hovu hovorí, že možno tie AI modely na to ani nebudú odpovedať, takže uvidíme. Jasné. Ale tam vidím tú výhodu toho Copilotu oproti tým iným riešeniam, kdežto tie ostatné niekde tápajú na internete. Ten Copilot automaticky už vlastne používa vaše dáta na počítači. Máte nějaký příklad, kdy vám Copilot opravdu zachránil den? Každý deň sa niečo nájde, ale tam je veľmi krásny príklad. Určite to poznáte, keď vám blikne to upozornenie, za 15 minút máte meeting. Áno. Nechcem to povedať verejne, ale asi áno. Veľakrát sa mi stalo, že som na ten meeting pozabudol. Copilot v PowerPointe mi pripravil prezentáciu za 5 minút. Za 5 minút som si spravil kávu a 5 minút som na niekoho čakal. A to sa stáva dosť často bežne. Veľakrát zároveň pôsobím aj nejako ako obchodník, tak musím vykazovať nejakú svoju aktivitu, tak robím nejaké zápisy z meetingov. Som to pravidelne robil v piatok večer a nahával som to na poslednú chvíľu. Teraz nadiktujem ten zápis do Copilotu a spracuje ho sám na základe nejakého promptu. Takže zachraňuje ma dosť často a doufám, že to tak bude pokračovat ďalej. Co se týče třeba nějakého naučení právě tady toho asistenta, jak to jako funguje ten trénink, jak jste právě už zmínil? Ono je to strašne veľmi intuitívne a my aj v rámci ako TD Synexu máme iniciatívu Destination AI, kde sa tak snažíme vlastne našim partnerom pomáhať pri tej tvorbe, robíme rôzne workshopy, zdieľame tie správne info, organizujeme školenia, čiže veľakrát to je tak, že ja tomu užívateľovi toho agenta aj nastavím. Oni na tej nejakej základnej úrovni je to veľmi intuitívne. Vyslovene popisujete tomu agentovi, chcem, aby si bol taký a taký. A to je veľmi jednoduché nastaviť podľa mňa pre bežného užívateľa. Potom samozrejme sú formy agentov, ktoré sú niekde ako keby vydeployované. Napríklad v Teamsoch viete mať licenčného agenta, ktorý odpovie celej spoločnosti bez toho, aby bol zalicencovaná celá spoločnosť. Je to na nejaký počet kreditov. Takže taký agent sa tvorí už trošku možno komplikovanejšie, prípadne mu treba dať lepšiu zbierku dát, ale celý ten proces je veľmi intuitívny a každému by som odporúčal to prípadne vyskúšať aj v nejakých tých free variantách. Pokud jsme u toho sdílení dat, tak tu je taková kontroverzní otázka a to je ta etika a vlastně do jaké míry je to bezpečné. To je vlastne s tou najväčšou vlastne výhodou Microsoft Copilot riešenia. On primárne sa stavia na tú kartu bezpečnosti. Tie dáta máte stále vy pod kontrolou, tie riešenia sa na tom neučia nikde. On je tam krásna tá spolupráca s OpenAI. OpenAI ako ChatGPT vlastne trénuje ten model, zbiera od nás všetkých ak to môžem tak povedať, neplatíčov dáta, alebo musíte platiť teda na tej úrovni $200, čo je už celkom už väčší obnos peňazí. Takže tá bezpečnosť a etika je u toho Microsoftu to najviac. Ako ten Responsible Act sme už spomenuli, Responsible AI, takže tých 6 bodov sa stále držia a za mňa osobne to, že to beží na európskych datacentrách. Microsoft takisto dáva na securitu, má podpísané memorandum s Ministerstvom obrany Českej republiky, čiže na tú bezpečnosť tam dostavili a reflektuje to možno aj situáciu u nás na nejakom trhu, kde už ten cloud je veľakrát, by som povedal, také špatné slovo. Jasné. A co byste poradil novým uživatelům, kteří k tomu třeba nemají takovou důvěru? Jak začít? V nejakej forme sa Copilot už dá testovať v rámci klasických officeových aplikácií. Mal by sa už zobraziť ako ikonka, ako Copilot chat už funguje, ale tam vlastne ten testujúci prichádza o ten wow efekt toho, že sa vie opýtať na nejaké svoje dáta interné. Takže ja by som vždycky pri nejakej implementácii odporúčam napísať si 3-4 body, ktoré vás naozaj trápia. Repetitívne musím ukladať Excelové tabulky alebo každý pondelok musím spracovať nejaký report. A okolo tých 3 problémov my sa snažíme vytvoriť riešenie formou promptu a hovorí sa, alebo teda za mňa osobne obchodnícky to určite není správne, no jedna z tých najhorších variant je, keď si kúpie ten Copilot všetci. Lebo on vlastne, polovica tých ľudí to nebude môcť používať. Vždy je dobré vybrať nejakého AI ambasádora, prípadne nejakého AI lídra. Povie sa v týme 10 ľudí, títo dvaja sú vaši lídri. Ja si s nimi väčšinou spravím nejaké školenie, prípadne im ukážem nejaké tie best practices, ukážem im, ako to robiť.
Aj z vlastnej skúsenosti to vidím. Ako náhle si to ten človek zaimplementuje do toho workflow, je šikovnejší, kolegovia si to väčšinou všimnú a zároveň už oni chcú nastúpiť na ten trend. Že veľakrát, keď to niekto len má na ploche, tak to možno neotvorí, ale je to také skoro, by som povedal, tej prerod pracovnej mysle, že Google som dlho nepoužil. Jasne. Takisto hľadám všetko tam. Nasypem si popol na hlavu, zároveň pracujem ako Microsoft distribútor, ale nastaviť si out of office som dneska ráno nevedel. Musel som použiť Copilot a presne ma nasmeroval. Takže je to o nejakej transformácii toho pracovného myslenia. Určite. A jak si myslíte, že to bude vypadat v budoucnu s tady tou funkcí? No už teraz sa hovorí o tom, že sme v tej agentickej dobe. Čiže už napríklad v Dynamics 365 Business Central, čo je jedno CRM riešenie, sa dá nastaviť agent, ktorý vie sprocesovať objednávku. Čiže príde objednávka na 2 smarty produkty, tak ju ten agent vie sprocesovať, vydeployovať, poslať skladníkom faktúru. Zároveň vášmu dodávateľovi povie, že ste teda 2 kusy predali, aby ste si ich chceli doobjednať. Hovorím to samozrejme veľmi zjednodušene, ale myslím si, že toto bude takým tým smerom. A stále si nemyslím, že úplne je niekoho obľúbenou prácou procesovať niečo alebo robiť v Exceloch nejaké tabulky. Je to skôr len o tom, že také tie bežné rutínne úlohy budú vedieť zvládnutí agenti. No a uvidíme, ako blízko sme od toho, že sa nám podarí získať tú Artificial Generative Intelligence, ale to je asi hudba budúcnosti. Jasné. Tam sa musíme dostať skrz tú nejakú výpočtovú techniku. Ale stále by to asi mělo být na té bázi, že vlastně to jsou spíš asistenti, než by měli někoho nahrazovat. To tak. Určite, ako s tým súhlasím a ja som veľký fanúšik ľudí, ak to tak môžem povedať, a myslím si, že prácu chcú primárne robiť ľudia s ľuďmi a nebude to o tom, že by sme úplne boli odstrčení do úzadia, ale to sa bavíme v roku 2025 teraz o tom, tak uvidíme, kam nás tá budúcnosť donesie, ale ja pevne verím, že to bude v rámci tých etických kódexov a o rok sa tu možno takto stretneme znovu ako ľudia a nepríde nejaký robot, takže to ja verím, som v to veľmi pozitívne naladený a myslím si, že tam aj smerujeme. Já taky doufám. Za mě je to vlastně takto všechno. Chtěla bych se ještě zeptat, jestli máte vy něco, co byste chtěl dodat nebo sdělit našim divákům. Možno by som vás chcel povzbudiť k tomuto vyskúšať. Veľa ľudí to testuje, niektoré spoločnosti takéto riešenia implementujú. Neznamená to, že by teda vyhadzovali ľudí a kupovali software. Skôr tí ľudia sú produktívnejší, získavajú nejakú konkurenčnú výhodu. Takže každému by som odporúčal vyskúšať to, prípadne taký ten call to action, neváhajte sa ozvať, my vám radi pomôžeme, prípadne s návrhom tých scenárov, môžeme sa pozrieť na nejaké repetitívne úlohy, ktoré vás trápia, niektoré veci sa dajú zautomatizovať, čiže je to len o tom pracovať múdro, inteligentne a smerovať tak nejak dopredu, takže veľmi rád pomôžem a to je vlastne aj takou našim poslaním v rámci Destination AI a TD Synex, takže určite sa neváhajte ozvať a Radi sa s vami o tom ještě porozprávame. Super. Romane, moc děkuju. Já doufám, že se ještě uvidíme takhle face to face v budoucnosti. Ne pomocí asistentů a bylo to moc fajn a myslím, že jste nám jako ukázal takový jiný směr v tady té oblasti, což jako musím uznat, že je opravdu těžké v té době, je to často omílané téma. Takže já moc děkuju. Ja takisto ďakujem za pozvanie, ďakujem za váš čas a uvidíme sa snad niekedy v budúcnosti. Přesně tak. Moc děkuji i vám, naši diváci, že jste se podívali a vidíme se u dalšího dílu. Mějte se krásně. Naschledanou. Nasledanou.